Opel Mokka X ide v typické kompaktné SUV, ktoré sú veľmi obľúbené. Ľudia ich majú radi najmä preto, že je tu vyšší posed a veľmi dobrý rozhľad v premávke. Výhodou tohto auta je aj to, že zachováva si kompaktné rozmery a veľmi dobre sa s ním manévruje v stiesnených priestoroch, napríklad v podzemných garážiach. Práve testujeme nový Opel Mokka. Okrem toho, že ide o nový model, Opel prichádza na náš trh aj s funkciou Opel OnStar. Ako to funguje? Vozidlo je non-stop monitorované a to znamená, že v prípade potreby vám vie byť Opel nápomocný. Napríklad aktivovaním tohto tlačidla Pripájam sa k OnStar. Tento hovor môže byť zaznamenávaný z dôvodu zabezpečenia kvality. OnStar hovorí Peter, ako vám môžem pomôcť? Dobrý deň, ja by som vás mohol poprosiť, ak by ste mi mohol pomôcť, neviem, či vidíte polohu môjho vozidla momentálne. Vidím. A Vidím. mám už vlastne nízky stav paliva, že či by ste mi možno poradil v okolí nejakú čerpacú stanicu, ale možno niečo také prémiovejšie ako Shellka, AMV alebo podobne. Samozrejme pokúsim sa. Takže od vás najbližšiu Shellku, hej? Napríklad, áno. Trošku vyhľadávam. Mám tu jednu, mám ich tu niekoľko. Mám dve sú 2,5 km približne od vás. Jedna je Shell Žilina. Tu vám môžem poslať. Je to približne 2,5 km od vás. Čiže je to vlastne priamo v Žiline, v centre. Ideálne. A mohli by ste mi poslať súradnicu do navigácie? Jasné, som pripravený vám ich poslať do vášho navigačného systému, tak ako náhle tak urobím, náš hovor sa automaticky ukončí. Môžem pre vás ešte niečo urobiť v tejto chvíli? Ďakujem veľmi pekne za váš čas a prajem vám pekný deň, toto bude všetko. Ďakujem, že využívate OnStar. Nemačkajte žiadne tlačidlá pri prenose a pri to začate vaše cesty nasledujte vlastne inštrukcie na vašom navigačnom systéme. Ďakujem krásne. Ďakujem pekne. Váš hovor OnStar sa skončil. Dovidenia. Po 50 metroch odbočte doľava. Čo povedať k jazde? Pod prednou kapotou pracuje nový motor z objemu 1,4 litra, ktorému pomáha turbo. Celkový výkon sústavy je 154 koní a je to vlastne to najlepšie, čo Mokka X môže mať. A tento motor sa vyznačuje výhradne spojitosťou so 6-stupňovou automatickou prevodovkou, ako aj pohodom všetkých kolies. Ak by som mal tento motor zhodnotiť po nejakej jazdnej stránke, je až prekvapivo živý, necíti tu žiadnu turbodieru, akurát mu môžem trošku vytnúť vyššiu spotrebu, ale to môže byť dané aj tým, že testujeme úplne surové auto, ktoré má v podstate v tejto chvíli nejakých 900 km.